Ahojte, v tomto videu sa vám chcem poďakovať za 110 odoberateľov. Veľmi vám ďakujem, je to super pocit, ďakujem vám. Ste proste super. Proste ste úžasní. No, chcem sa vám ospravedlniť za to, že teraz nebudú asi na videách vychádzať intra, pretože mi to zaberá veľmi veľa pamäte, ale keď už budem mať novú kartu, tak už určite budú vychádzať intra na videách. Takže, tak. Kajka! Áno, ci? Poď sa navečerať. Natáčam video. Tak ho už dokončí a príď sa navečerať. No dobre. Ak sa vám to video páčilo, tak dajte like a ak ste ešte neodobrali môj kanál, tak ho teraz odoberte. Ahojte. Už ide moci. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Bože, ocino, ja sa tak teším, veď som dosiahla 110 odoberateľov. Je to proste super pocit. Dobre, je to fakt super, ale poď sa už navečerať. No veď dobre.